Edukačno-misijné centrum je súčasťou Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku. Naším poslaním je rozširovať vedomosti a zručnosti osobnostného a duchovného charakteru prostredníctvom vzdelávania, výcvikov a sústredení. Novinkou je linka pomoci Samaritán a Akadémia EMC. Kliknite na edumiscentrum.sk a zistite viac. Milí priatelia, sú veci, v ktorých sme veľmi dobrí. Napríklad také škatulkovanie. Veľmi dobre vieme druhých rozdeliť a zaškatulkovať. Sympatický a nesympatický. Príjemný a protivný. Máme škatulky na životné postoje a názory. A potom ešte rôzne kombinácie všetkých týchto. Na každého máme nejakú škatulku, do ktorej ho zavrieme. A len veľmi ťažko sa niekto z týchto našich škatuliek dostane von. Vieme ich veľmi dobre zalepiť a zaviazať. Aj v tom sme dobrí. Napríklad Ezau, Jakobov brat. Boli to dvojičky, hoci úplne rozdielni. Tak máme na nich dve škatulky. A Ezav je samozrejme v tej horšej. Bol to človek, ktorý nepoznal hodnoty. Misa Šošovice bola pre neho dôležitejšia ako prvorodenstvo. Nevedel sa zaradiť do civilizácie. Bol lovcom a žil na poli, na rozdiel od brata Jakoba, ktorý bol, ako je napísané, pokojamilovným človekom a býval v stanoch. Navyše ani jeho vzhľad nebol kto vie čo. Bol chlpatý ako kožuch a ryšavý. Tak sme ho dali do škatulky s nápisom bez hodnôt, neprispôsobivý, škaredý. Ale možno sme voči nemu nespravodliví. To, že nevynikal, že mal svoje chyby a nedostatky, neznamená, že by ho Boh nemal rád a že by mu nedal svoje požehnanie. Ak by sme hodnotili človeka podľa týchto kritérií, tak Jákob si zaslúžil požehnanie ešte menej. O ľudské požehnanie síce Ezava pripravil jeho brat Jákob, ale to neznamená, že by Bohu pre Ezava nič nezostalo. A Ezav napokon získal viac ako Jákob. Našiel svoje miesto v živote a dokázal to miesto akceptovať a prijať. Keď sa mal Jákob po dlhých rokoch stretnúť so svojim bratom, obával sa, ako to dopadne. A celkom oprávnene, lebo Jákob toho vyviedol Ezavovi naozaj dosť. Jákob ešte stále kalkuloval, takticky sa pripravil, nachystal dary. A Ezav mu na to povedal, mám ja dosť, brat môj. Čo je tvoje, nech ostane tvoje. Jákob mu zas hovorí, keď som sa pozeral na tvoju tvár, ako by som videl Božiu tvár, taký si bol ku mne láskavý. Neviem, či to myslel úprimne. V každom prípade tu povedal niečo dôležité. Ezau sa zmenil. A to radikálne. Na začiatku sa na svojho brata hneval a chcel ho zabiť. Tomu aj rozumieme. Teraz po rokoch pri stretnutí s ním Ezau pobehol naproti nemu, objal ho a padol mu okolo krku,
poboskal ho a plakali. Ezau našiel svoje miesto v živote. Napokon, väčšina z nás je v situácii Ezava. Nie vždy máme ten správny rebríček hodnôt. Nie vždy sa vieme prispôsobiť. A niektorí sme aj škaredí. A nie každý zastáva nejaký vysoký a dôležitý post. Ale je dobré, keď dokážeme nájsť svoje miesto v živote. A keď to dokážeme akceptovať. A k tomu, kto si múdry, povedal, že žiadna škatuľa nie je tak malá, aby sa do nej k človeku nezmestil Boh. Modlíme sa. Pane Bože, nie je jednoduché nájsť svoje miesto v živote a nie je jednoduché častokrát to miesto prijať a akceptovať. Ale aj na tom príklade Ezava nám ukazuješ, že pre každého máš miesto. Pre každého máš dobrý plán, cestu, ktorou ho chceš v živote viesť. A že každé to miesto, nie je akokoľvek vysoko alebo akokoľvek nízko, je dôležité. Prosím, Pane, nauč aj nás nájsť si svoje miesto v živote. Amen. Čajky odleteli, kto vie, či sa vrátia. Čas pripomenúť si, odkiaľ sme prileteli. Pery sú slané, chuť mora ostáva. Zažili sme hlbín, stále nemáme dosť. Sme cudzinci, pútnici, vraciame sa domov. Mysel sa rada stráca v korunách stromov. Večnosť uviazla v nás, za každým sa ozve. Nepokojné ticho, ten lásku má kto sme. Aspoň na chvíľu zazrieť večný úsvit. Búľavé a všetné nechať v ňom rozplynúť. Aspoň na chvíľu zazrieť večný úsvit. Búľavé a všetné nechať v ňom rozplynúť. V presypacích hodinách hlboké stopy v piesku. Ako sme zvládli púšť, kto nás niesol na rukách. Ak dobre je za nami, najlepšie nás čaká. Aj prekážky v diaľke sú tajnými schodmi. Sme cudzinci, pútnici, vraciame sa domov. Mysel sa rada stráca v korunách stromov. Večnosť uviazla v nás, za každým sa ozve. Nepokojné ticho, v ten hlas skúma, kto sme.
aspoň na chvíľu zazrieť večný úsvit. Bolavé a všetné nechať v ňom rozplynúť, aspoň na chvíľu zazrieť večný úsvit. Bolavé a všetné nechať v ňom rozplynúť. Poďte skúsiť aj vy. Aspoň na chvíľu zazrieť večný úsvit. Boľavé a všetné nechať v ňom rozplynúť.